kto prežije. Mal som kontakt, tanko, ja dám zelenú Oscar. Keď čas hrá proti všetkým. Doktor, potrebujem pomoc! Máte tam ministra obrany. Odhodlaný únosca. Jeho syn bol vojenský pilot. Nemá čo stratiť. Obvinený z pochybenia v prípade vojenského lietadla. Policajný vyjednávač. Obaja sme rozumní ľudia, nie? Každý z nás má jasný cieľ. A mocný tejto krajiny. 2 hodiny. To je koľko máš na riešenie tohto prúseru. Môžu prísť o všetko. Máš to po 5 hodinu, no inak to zruším. Preto sa nezastavia pred ničím. Oko zelená. Nový napínavý seriál televízie JOJ. Ultimátum od 26. marca na Jojke.